Na niektoré byty sa čaká, ale tento je výnimka. Nachádzame sa v bytovom komplexe Bulgari, ktorý prináša kvalitné tehlové bývanie. Byt má 50 m2, logicky rozvrhnutý priestor s loďiou, kuchyňa vyrobená na mieru, vstavané spotrebiče, podlahové kúrenie s ovládaním v každej izbe, klimatizácia značky Viessmann, smart videovrátnik a navyše pivnica a výťah. Byt je hotový, voľný a pripravený. Nemusíte čakať, stačí sa len rozhodnúť.